Vítam vás pri ďalšom videu z našho adventného kalendára a tentokrát som si pripravil niečo pre kanoňákov. Nie, srandu si robím. Je to pre každého užívateľa okrem soničkarov. Bohužiaľ, soničko a odpalovače je kategória sama o sebe, takže vás sa toto netýka. Každý potrebujeme ten blesk občas nejako odpaliť, nejak komunikovať, hlavne pokiaľ začnete sa s tým hrať a zistíte, že ten blesk sa dá dať aj mimo toho fotoaparátu, ono to stále bude fungovať. Takže dnešný tip na darček, je práve odpalovač TR32. Je to zase raz od firmy Fomei, keďže ja s nimi veľmi rád robím a sú naozaj kvalitné a spolahlivé. Takže tu máte link, akorát si dávajte pozor, aby ste si kanoňáci pozreli kanoňáci, nikoňáci, nikoneňáci, predsa len ten mount, táto petica je pre každého iného. Prečo hovorím pre každého iná. Sú odpalovače univerzálne ktoré majú iba ten stredový kolík, ktorý je na všetkých fotoaparátoch identický, okrem Sonyčka. A ten môžete použiť kdekoľvek. Keď už má takýto, musíte si pozrieť pre koho je, lebo tým, že už tu má 5 pinov, respektíve Unikonu tuším iba 4, už to komunikuje a už to vie prenášať dáta, to znamená na ďalku si mením výkon, čiže tu na keď to, za to zapnem, viem si cez maličký displej meniť skupiny, výkony, prípadne sa prepínať do high speed modu, to znamená vysokorýchlostnej vysoko synchronizácie, kde viete synchronizovať záblesk až do 1,8 tisíciny sekundy, respektíve aj vyššie, pokiaľ vám to napríklad nejaký váš fotoaparát ponúka, ale zase neviem o tom. To znamená, tam už potrebujete, aby to malo tú komunikáciu, aby to vedelo komunikovať tak, ako to správne má, aby ste to vedeli odpaliť v te, presne v ten čas, ktorý treba prečo rozprávam o tomto? Mne sa tento ovládač samo sebe veľmi páči, lebo má jedna vec, extrémne dlhý dosah, to znamená, viete ten blesk dať veľmi ďaleko, v zásade to netreba. Ale čo sa mi na tom naozaj páči, je to, že vy si viete na diaľku nastavať výkony a zároveň je tu ešte slod na ďalší blesk, to znamená, vy toto dáte na svoj fotoaparát a na to viete dať ešte ďalší blesk. Čiže Volá sa to, že TRX32, pozrite si iba verziu Canon alebo Nikon. Link už máte, nezabudnite, že tento rok tie Vianoce nevychádzajú na najšťastnejší dátum, práve pre tých, čo sú si niečo objednať cez internet. Takže nezabudnite to objednať v dostatočnom presťuhu, aby vám to naozaj stihlo prísť, lebo kurierské spoločnosti sú dosť vyťažené v dnešných dňoch. Takže skúste si to vypočítať, prípadne zavolajte, informujte sa, či sa to stíha ešte doručiť tak, aby ste to do Vianoc mali tu na. Ja sa teda na vás teším pri ďalšom videu z našho adventného kalendára a uvidíme, čo si pripravíme zajtra.